Ako je možné, že historici doteraz neprišli na to, že Ježiš pravdepodobne nikdy neexistoval? Pretože nevideli video známeho českého lovcu hoaxov, volá sa Patrik Kořenář a on natočil video, jak to bylo z existencie Ježiše. V tomto videu sa snaží dokázať, že Ježiš pravdepodobne nikdy neexistoval. A jeho metodológia je veľmi zvláštna, pretože ak ju budete aplikovať na akúkoľvek osobnosť staroveku, tak dokážete vyvrátiť ich existenciu. Pokiaľ nemáte čas pozerať toto dlhé video, pozrite si short s rovnakým názvom, kde budem rozoberať tie isté fakty, ktoré sú v tomto videu, len to nie je podrobne, ale je to veľmi stručne. Prečo je väčšina historikov presvedčených, že Ježiš existoval? Prečo to nie je tak, ako Patrik Kořenář sa snaží na konci videa naznačiť, že je to veľká skupina skeptikov, ktorí sa snažia zistiť, či Ježiš existoval? Nie je to tak. Čo popierajú existenciu Ježiša sú zhruba na úrovni popieračov holokaustu alebo na úrovni plochozemcov. Je to veľmi, veľmi, veľmi malá skupina historikov a sú všetkým ostatným na smiech. A nie je to kvôli nejakému zaujatiu, kvôli nejakému spiknutiu. Je to jednoducho preto, že vieme, kedy a kde sa zrodilo kresťanstvo. Zrodilo sa v 30. rokoch v Judsku, to je územie dnešného Izraela, a presne na tom mieste mal krátko predtým verejne pôsobiť Ježiš Nazarecký. Tento Ježiš verejne vyučoval, nasledovali ho tisícové zástupy, činil divy, zázraky, bol nakoniec odsúdený, verejne ukrižovaný a krátko po jeho ukrižovaní veľká skupina ľudí hlásala, že ho videli vzkrieseného z mŕtvych. Pavol píše, že po svojom skriesení sa ukázal viac ako 500 ľuďom, z ktorých niektorí už zomreli, ale mnohí ešte stále žijú. A teraz predstavte si, keď táto skupina kresťanov verejne kázala o Ježišovi, tak to im nikto nepovedal, že počkajte, ako je možné, že sme o tom Ježišovi nikdy nepočuli? Vy tvrdíte, že pred pár mesiacmi tu bol ukrižovaný, že 3 roky tu verejne kázal a pôsobil. Ako je možné, že sme o ňom nikdy nepočuli? Nie je ani podstatné, koľko písomných záznamov máme o Ježišovi, aj keď aj to je dôležité, a to budem rozoberať v tomto videu, ale podstatné je to, kedy a kde kresťanstvo vzniklo. Uvediem príklad s Mohamedom. Najstarší životopis Mohameda, ktorý sa nám zachoval, bol napísaný 120 rokov po smrti Mohameda. Avšak nebudem tvrdiť, že Mohamed nikdy neexistoval, pretože potom by som si nevedela vysvetliť vznik sledovníkov Mohameda. V tomto videu ani nebudem rozoberať, či Ježiš bol Boží syn, ale zameriam sa len na to tvrdenie Patrika Kořenářa, že pravdepodobne nikdy neexistoval. O Ježišovi máme hodne písomných záznamov, všetky sú z 1. storočia. Niekto mi hneď bude argumentovať, že tých písomných záznamov nemáme tak veľa. Áno, v porovnaní s osobnostiami, ktoré žili pred 100 rokmi, naozaj tých písomných záznamov Ježišovi nie je veľa, ale v porovnaní s inými osobnostiami staroveku ich je naozaj hodne. Natočila som o tom iné video s názvom, myslím, že ak Ježiš skutočne existoval, prečo máme o ňom tak málo písomných záznamov, a tam porovnávam, koľko máme písomných záznamov o cisárovi Tiberiovi alebo o Ponskom Pilátovi, ktorý odsúdil Ježiša, a koľko máme písomných záznamov o Ježišovi. No a Patrik Kořenář v tomto videu úplne vynechal Pavlové listy. Natočila si hodinové video, kde rozoberá rôzne písomné záznamy, ktoré máme od Ježišovi, ale zo záhadných dôvodov úplne vynechal Pavlové listy, ktoré sú považované za najstarší písomný záznam o Ježišovi. Kladiem si otázku, prečo nejdem podsúvať nejaké spiknutie, nejakú konšpiráciu. Predpokladám, že to bolo len z nevedomosti. Zameral sa až na neskoršie záznamy a pri každých jedných si nájde nejaký dôvod, prečo sú nedôveryhodné. Napríklad, keď rozoberá, čo píše o kresťanoch rímsky historik Tacitus, tak hovorí, Tacitus to píše veľmi neskoro po udalostiach, on nebol očitým svedkom Ježiša, čo je pravda. Takže Tacitus to tvrdenie, čo napísal, prevzal od kresťanov. Je to to, čo mu kresťania povedali. Čo je samozrejme pravda. Ale z toho jeho záver bol, Ježiš neexistoval. No a potom, keď sa pozerá na evanjelia, ktoré sú životopisy Ježiša, tak tiež si našiel nejaký dôvod, ako dokázať, že Ježiš neexistoval. Ako prvé si zobral na paškal evanjelium podľa Marka.
Povedal, že v Evaníliu podľa Marka sú chyby. Ježiš si robí nezmyselné zachádzky, že písateľ, ktorý to písal, nepoznal tie dobové pomery a z toho dôvodu nemôžeme brať Marka vážne. Potom sa tento youtuber zameral na Lukáša. Lukáš je veľmi presný v mnohých detailoch, čo tam on nespomenul, ale konštatoval len jednu vetu, že čerpal z Jozefa Flavia a diel iných historikov. A keďže Josephus Flavius vydal svoje dielo židovskej starožitnosti až po roku 94, z toho vyplýva, že Lukáš bol napísaný veľmi neskoro po udalostiach, teda nemôže ísť o určité svedectvo a zase z toho vyplýva, že Ježiš neexistoval. Ja som sa však na toto tvrdenie pozerala omnoho detailnejšie. Lukáš napísal 2 diela, Evangelium podľa Lukáša, čo je vlastne biografie Ježiša, a napísal Skutky apoštolov. Zaznamenáva najmä cesty apoštola Pavla. Sú to dejiny prvej cirkvi. Lukáš bol spoločník Pavla na jeho cestách. V knihe Skutkov apoštolov píše toto. Potom sa Pavol rozlúčil s Aténami a prišiel do Korintu. Tam našiel istého Žida menom Aquila, pôvodom z Pontu, ktorý nedávno prišiel z Itálie a jeho manželku Priscilu. Obaja prišli preto, lebo na základe Klaudiovho nariadenia museli všetci Židia opustiť Rím. K ním sa teda pridal. A keďže ovládali remeslo, ostal u nich bývať a pracovať. Boli totiž výrobcami stanov. Každú sobotu potom viedol rozhovory v synagóge a presviečal Židov i Grékov. Tu napíše, že Klaudius dal nariadenie, ktorým vyhnal Židov z Ríma. Človek by si pomyslel, že prečo Josephus Flavius nepíše o tak významnej historickej udalosti, ale predstavte si, že vôbec nepíše. A stavím sa, že keby o tom nikto nepísal, tak by tu obvinili Lukáša, že si celý príbeh o vyhnaní Židov z Ríma vymyslel. Lenže našťastie pre Lukáša Suetonius vydal dielo životopisy rímskych cisárov a tam píše, že Claudius vyhnal Židov z Ríma a uvádza aj dôvod. Píše, že to bolo z podnecovania Krista. A viacerí historici sú presvedčení, že to bolo v období, kedy už kresťanstvo preniklo do Ríma. Kresťanstvo sa spočiatku šírilo medzi Židmi a ten scenár tam bol taký, že nejaká skupina Židov uverili v to, že Ježiš je Mesiáš, ale tá skupina Židov, ktorí neuverili, zvykli prenasledovať tých, ktorí uverili a medzi nimi boli nepokoje. No a jednoducho Claudius to poriešil tým, že všetkých Židov vyhnal z Ríma. Aquila a Priscila, ku ktorým sa pripojil Pavol. A máte tam také indície, že tento manželský pár boli kresťania, lebo aj vidíte neskôr, že boli veľmi aktívni v tom cirkevnom zbore. Takže krásne nám to zapadá do tej skladačky. Lenže je tu jeden háčik, jeden veľký problém. Viete, kedy Suetonius vydal životopisy rímskych cisárov? On ich vydal v roku 120. A v roku 120 nemohlo byť napísané Evangelium podľa Lukáša, alebo po roku 120. Pretože zo začiatku 2. storočia už máme najstaršie zachované fragmenty Evangelia podľa Jána. A Evangelium podľa Jána bolo napísané až po Lukášovi. Teda je absolútne vylúčené, aby Lukáš čerpal zo Suetoniových životopisov rímskych cisárov, aby odtiaľ mal túto informáciu. Takže potom odkiaľ vedel Lukáš, alebo autor Evangelia podľa Lukáša, ktorý podľa Patrika Koženáša rozhodne nie je Lukáš, tak odkiaľ tento autor vedel, že rímsky cisár vyhnal Židov z Ríma. Ale týmto nekončí. V tej istej kapitole, keď bol Pavol v Korinte, sa odohrala ďalšia zaujímavá udalosť. Že usadil sa tam teda na rok a 6 mesiacov a učil ich Božie slovo. A potom sa udialo toto. Keď bol Galio prokonzulom Achajsku, Židia jednomyselne povstali proti Pavlovi a previedli ho pred tribúnu so slovami: Tento človek navádza ľudí, aby uctievali Boha v rozpore so zákonom. Pavol sa už chystal otvoriť ústa, no Galio povedal Židom: Židia, keby išlo o nejakú neprávosť alebo zločin, vypočul by som vás trpezlivo, ako sa patrí. No ak sú to spory o slová, mená alebo o vás zákon, to si vybavte sami. V takýchto veciach ja nechcem byť sudcom. A odohnal ich od tribúny. O tomto Galiovi nepíše žiaden rímsky historik. Píše o ňom Seneca, pretože je to jeho brat, ale nespomína tam jeho kariéru.
A začiatkom 20. storočia sa objavil Delfák nápis, kde sa píše, že Galio bol prokonzulom Achaje a píše sa aj ktorých rokov. Po prepočte na nás letopočet je to v rokoch 51 až 52. Takže 2 roky pôsobil ako prokonzul Achaje. Pýtam sa, odkiaľ to Lukáš vedel? Ak svoje dielo písal 40, 50, 60, 80 alebo 100 rokov po udalostiach, čo už nemohol, ale aj keby tých 40 rokov po udalostiach, odkiaľ on mohol vedieť, že prokonzulom Achaje bol Galio? Vy si pamätáte, kto bol primátorom vášho mesta pred 20, 30, 50 rokmi? Máte internet, viete si to vygoogliť. Pamätáte si to, ak ste u ňoho boli na návšteve vtedy, ak ste sa s ním stretli pri nejakej významnej udalosti. Ale ináč to nemáte šancu vedieť. Odkiaľ to Lukáš vedel? Odkiaľ Lukáš vedel, že Claudius vyhnal Židov z Ríma? Odkiaľ Lukáš vedel mnohé ďalšie detaily, ktoré by som vám mohla rozprávať? Ale nechcem vás zaťažiť desiatkami mien a titulov rímskych úradníkov. Ale odkiaľ to Lukáš vedel? Sú dve možnosti. Buď to bol podvodník, ktorý si vymyslel postavu Ježiša, ale urobil si dôkladný historický a archeologický výskum, precestoval celú Rímsku ríšu, pochodil po archívoch. Je mi záhada, ako je možné, že mal prístup k tým archívom. A potom si vymyslel postavu Ježiša a napísal dielo, ktoré je historicky presné. Alebo je druhá možnosť. Lukáš bol naozaj spoločníkom Pavla na jeho cestách a píše o veciach, ktoré sám zažil. Ktorú možnosť uprednostníte? Takže aby som zhrnula celú argumentáciu Patrika Kořenářa. Znie takto. Ak je v nejakom evaníliu chyba, znamená to, že Ježiš nikdy neexistoval. Lebo autor nevie, o čom hovorí. Ak evaníliu chyby nie sú, ako je Lukáš, tak znamená to, že Lukáš čerpal z diel iných historikov, napríklad diela Jozefa Flavia. A čo tak povedať tretiu možnosť? Že jednoducho Lukáš bol preto taký presný, lebo bol účastníkom udalostí, o ktorých píše.